Toto je vaše druhé těhotenstvo. A prvé bolo? Bez problémov. Babka nám doma opatruje krásného dvojročného chlapčeka. Matuška. Aj to bude chlapec. Šimon. Povedzte mi, aké máte ťažkosti. Má zvýšenú teplotu. V noci jej často býva zima a bolí brucho. Cítite odozvy? Pohyby dieťatka? Má také silné bolesti, že už ani nevie, či ju kope malý. Preto sme sa všetci v spoločenstve modlili. Prišli sme z Liptova, sem do Bratislavy, na chvály. Všetci, bratia, sestry, všetci sme spolu prosili pána, aby Juditke uľavilo bolesti. Možno ste mohli poprosiť mňa trošku skôr, aby som vyšetrila vašu manželku a dieťatko. Poďte. Nepočujem jeho srdiečko. Nepočujem ho. To preto, pani Ostrihoňová, pretože srdiečko vášho dieťatka už nebije. Ako to, že nebije? Veď pred pár dňami ešte bylo. Sám som to videl na monitore. Pozrite sa lepšie. To preto, lebo som sa nemodlila dostatočne. Toľko, čo si mi kázal. Jeho srdce, ukážte mi jeho srdce. Pán Ostrihoň, prosím vás. Váš chlapček už nežije. Bohužiaľ zomrel. Hej, Bože, prosím ťa, pane, otvor týmto oči, osvieť ich, nech vidia, čo nevidia. Pán Ostrihoň, môžeme sa modliť spolu, ale vášmu chlapčekovi už nepomôžeme. Musíme zachrániť vašu manželku. Urobíme čím skôr sekciu. Akú sekciu? Ľudovo sa tomu hovorí aj cisársky rez. Potrebujeme dostať dieťa von, aby sa nerozširovala sepsa, ktorá tam už pravdepodobne vznikla dôsledkom mŕtvého plodu v tele. To v žiadnom prípade vy urezať nebudete. Brucho jej rezať nebudete. To nedovolím. To je hriech. Naopak, hriech by bolo nechať vašu manželku zomrieť, nie? Už som vám povedal. Buď ju necháte porodiť prírodzenou cestou, alebo si nájdeme novú nemocnicu. Ona je chorá, je slabá a tá sepsa je naozaj nebezpečná. V našom učení je nebezpečné relativizovať prírodzené veci. Smrť je prírodzená. Ale vytiahnuť dieťa z diery v bruchu nie. Pán Ostrihoň, prosím vás, aspoň chvíľu počúvajte, čo vám hovorí pani doktorka. Dobre. Pokúsime sa zatiaľ vyvolať pôrod. Teda, ak toto vaša cirkev povoluje.